Na prešovskom sídlisku v prímestskej časti Šalgovík sa počas víkendu slávnostne rozozvučali zvony novokonsekrovaného kostola. Zrekonštruovaný kostol konsekroval košický arcibiskup metropolita Bernard Bober. Vo farnosti Krista Kráľa Prešove Sekčove v prímestskej časti Šalgovík sa podarilo veriacim zrekonštruovať kostol svätého Františka Xaverského. Dnes bola slávnostná posviacka tohto kostola. Ľudia sa naozaj počas 2 rokov zaangažovali a bez nejakých prieťahov a ťažkostí zozbierali prostriedky a zbudovali práve tento chrám. Chcem povedať všetkým Šalgovičanom, že nech z tohoto miesta prinášajú radosť a ešte väčšiu odnášajú, pretože človek je stvorený pre šťastie a pre radosť. Dôvodov, prečo sa pustiť do rekonštrukcie, bolo viacero. Kapacitne bol veľmi maličký. Táto mestská časť má tendenciu veľmi sa rozrastať dnes. Pribúda tu veľa domov, veľa ľudí, čiže potreby jednako stavebné, ale jednako aj personálne nás k tomu podnietili. Záujem mať novší kostol a väčší ich samých hnala, podnietila k tomu, že obetovali naozaj väčšie množstvo financií aj ľudských obiet. Po slávnostnej svätej omši sa pri kostole zišli veriaci, ale aj rodičia a poďakovali svojmu kňazovi. Mám z toho veľmi krásny pocit, lebo také veľké dielo, ako sa podarilo, to je Božia milosť a nech to prebýva tým všetkým Šalgovičanom, aby z toho mali veľkú radosť, aby z toho mali veľký Boží užitok. S pláčom hovorím, ale to je, neviem. Božia milosť veľká. Aj za to, že máme syna kňaza, aj za to, že prvé jeho dielo asi, čo sa dal do toho. Po krátkej prestávke sa miestny farár Marek Reheľ púšťa do ďalších opráv. Z Prešova pre televíziu Lux Janka Pavelová.